Zvyšky týchto domov boli ukryté pod vodnou hladinou vyše 20 rokov, od vtedy, čo sa začala napúšťať vodná nádrž do Maša. Dlhotrvajúce sucho, nedostatok zrážok a znížený prítok vody opäť odhalili pozostatky obcí. Pri Turanoch nad Ondavou, kde sa začína rekreačná oblasť, sa dno nádrže podobá skôr úrodnému lánu, čakajúcemu na výsev jarín. Hladina Domaše dosahuje len 1/3 normálu. V nádrži chýba 78 miliónov metrov kubických vody a topiace sa snehy vo východných Karpatoch sľubujú túto jar na najvýš 5 miliónov kubických metrov vody.